tyči. Tak prvý vážnejší strelecký pokus, ktorý mieril medzi tri žrde, a David Kurvinovský, najlepší strelec Žiliny, ktorý je celkom na 5. pozícii v rámci Fortuna ligy. Nono, ak by vedel, že má za sebou Rabiova, tak by to mohlo byť nebezpečné, ale toto je absolútny skrat. Benson a Nang si dáva vlastný gól po akcii Nona, ktorý prakticky od brankovej čiary vrátil tú loptu do ohňa neúplne vydareným spôsobom. Ale Benson a Nang značne dezorientovaný si nešťastným spôsobom loptu zasunul do vlastnej brány. Tak aby Benson a Nang pustil tú loptu bez povšimnutia, nemusel to byť gól. Takto sme svedkami úvodného gólu tohto zápasu. Vlastný gól Bensona Nanga a Žilinčania už budú pod miernym tlakom, pretože Gaňan, ktorý sa vrátil do zostavy v súboji s Trenčinom a odtedy si pripisoval prakticky plné minutáže v tejto chvíli. Ono pekne petou posunul ďalej na spoluhráčov Paušekov, prieník, Paušek, Ratao a 2-0. Slovan v 38. minúte ide do dvojgólového vedenia. Veľkú zásluhu na tomto gole má Lukáš Paušek, ktorý videl po svojej ľavici Rata. Ten to riešil technicky, do protipohybu Samuela Petráša. Zvyšuje vedenie Belasich na 2-0. Rýchla kontra, do ktorej sa zapojil aj Paušek. No a Ratao to spravil brilantne. Slovan vyhráva 2-0 a ťažké chvíle. Teraz rozhodne pre domácich, pretože Rafael Ratao a jeho 14. gól v sezóne. Znamená pri súčasnom vývoji tohto zápasu veľmi veľa. Kenan Bajrič na útočnom výlete a Kenan Bajrič sa pohral teraz s obranou supera. Jeho center na Ratao, ktorý si však loptu bude zasekávať a ponúkol ju strelcovi, ktorý bez váňa pálil, dostal sa ešte aj k dorážke, ale z nej míňa Petrášovú bránu. Tak teraz žilinská defenzíva stala na hlinených nohách. Tu ešte raz Ratao, prvý pokus nevyšiel. Minárik si tam nerozumel s Petrášom, ktorý takým hatanárskym spôsobom. No a z ničoho nič Minárik dáva gól na 43. minúte. Štandardka Žilinčanom už vyšla a Minárik s sviatočným strelcom, ktorý koriguje nepriaznivý stav z pohľadu domácich. Veľmi dobre to Bernard zakrutil a Jan Minárik strieľa a gól. Podľa môjho názoru premiérovi našej najvyššej futbalovej súťaži, pretože niekoľko gólov samozrejme za žilinské Bčko dokázal streliť, ale...